Peťko je z toho sám prekvapený, že čo sa tu deje? Kľud. Ukľudni si ho. Niečoho sa bojí. Daj mu to ovoňať, ak chce. Kľude, nech si to pozrie. Daj mu ich ovoňať. Kľude. Takže výkon, ktorý dosiahol Paľko Blaško s koníkmi Orfeus a Rostand je rovný 12 metrov a ja už na štart pozývam štartové číslo 5. Rasto a Laco Ďuričovci z Brezovice nad riekou Toriša. Pekne. To by bola škoda. Len ono to hrká za ním, tak sa žltá veľká farba. Pomoh ho, nech si ide. Tak. Ľavou zadnou. Chlapci, taký prešľap. Tam to zameriame, bohužiaľ. Čo to robíte? Čo? Čo? Vy mi tu zavadziate to preto. Kde si? Strate von, potom si myslím, že Nemal, dobre, veď, ale lebo mi tu zavadziate, potom nevidím. Tam sa mu hodíte do dráhy, poď. Peter, prepáč, ideš. Nebol. Behne, počúvajte, sú tam deti, chlapci. Zaprie do svojej taky utečky. Peter, ty, dobre, dosť. Kto má tie ruky? Peťo, nejaký zvalý, hladý. Peťo, vypadni. Meriame vám čas, nebojte. Hop, prešľap. Tu mal nohu. Ďakujeme veľmi pekne. Ba? Ti zmeriame? Jasné, že ti to zmeriame, neboj. Aj zlední bývajú aj u koníčkov.